musím povedať, že ma to teda nabilo veľmi veľkou energiou, že budem mať asi problém aj zaspať. A odnášam si to, že sme naozaj veľmi silné vo vytváraní komunít ženy a je to úplne super, že máme takéto podporné mechanizmy. Cítím sa veľmi inšpirovaná práve z tých diskusí, ktoré potom tu vlastne vznikli. Aj som veľmi inšpirovaná ostatnými rečničkami a beriem si to, že som si napísala 3 svoje silné stránky, ktoré budem určite si lepiť niekde na chladničku, aby som si ich pripomínala. Páči sa mi, že som zmenila to prostredie a že som prišla do takéhoto príjemného, útulného klubu a že vlastne sa tu preberajú aj takéto témy. A celý tento formát je veľmi zaujímavý. Som asi teda taká trošku staršia generácia tu z týchto účastníčok a som zvedavá vlastne, že ako sa mladé ženy, možno IT alebo tie, ktoré chcú robiť sa vnímajú. Páčila sa mi takáto forma tých diskusných kruhov, pretože my sme ho zakomponovali aj v rámci Girls Day. A všimla som si, že keď máme tieto kruhy, ľudia sa viac pýtajú, ženy sa neboja otvoriť témy, ktoré by možno si bežne neotvorili. A o to je to silnejšie. Za mňa tie diskusné kruhy bola, že fakt skvelá voľba a je to niečo, čím sa budem inšpirovať aj vo firme, lebo bolo to také prirodzené prostredie, menšie kruhy a ženy podľa mňa neboli až také ostýchavé a dokázali sa potom vďaka tomu lepšie spýtať. Než kebyže to je štandard na diskusiách, kde sa majú pýtať otázky, tak toto určite podľa mňa fungovalo viac. Bolo to príjemné.